Zuzana Kovačič-Hanzelová bojuje za ľudské práva, ale predovšetkým práva žien. Má jedného dobrého kamaráta. Volá sa Jakub Gulik. Urážanie žien nemá na Slovensku konkurenciu. Čo keď sa na ňu pozrieš, tak vidíš, že ona si dodnes ani len okraje nevie spraviť zo šit. Čo sa týka Livie z Kultúrblogu, ja jej nemám za zle za to, že je piča. Ešte to mlieko máš a ak ho máš, tak je tekuté alebo už práškové. Nie sú to presne tie typy komentárov, ktoré mne vyčíta, že to robí jej kamarát Gulik, je v poriadku? Zuzana Kovačič-Hanzelová si do svojej talk show zavolala Jakuba Gulíka. Riešili to, aké je strašne zlé, že tí politici, ktorých Gulik uráža, na neho podávajú žaloby a chcú umlčať jeho slobodný prejav. Odsúďte Jakuba Gulíka. Ak to nespravíte, budete človek s najväčším dvojitým metrom na celom Slovensku.